A či viete, že Panna Mária vás miluje? Neviete? Zvlášť mi je milé pozdraviť tu dnes medzi nami pátra Józa Zovka, ktorého nie je potrebné osobitne predstavovať. Bol farárom Medžugorji, keď začali zjavenia Panny Márie a on je svedkom prítomnosti Panny Márie. Bežičný kľúč. Naše stretnutie s matkou začneme s modlitbou. Toto je matka. Matka živých, matka modlitby. Nikdy vás nenechám samých, nebojte sa, drahá matka. Hľa, v tejto chvíli chceme vstúpiť ako apoštoli a mučeníci s touto zbožnou ženou do Čenákola, do dvorany poslednej večere. Už 26 rokov minulo sa, prešlo, odkedy ten stôl poslednej večere zhromažďuje nás spoločne s tebou. V tom priestore miestnosti poslednej stalo sa to, čo bolo najkrajšie v Novom zákone. Prvé kňazské povolanie, zoslanie Ducha Svätého, cirkev, všetko to padlo, zrušilo sa a chceme, aby zišla sila, moc z neba, aby po 26 rokoch naše srdcia boli pripravené, aby bolo vyzdvihnuté povolanie kňazstva, dôstojnosť kňazov, dôstojnosť cirkvi, sviatosti, krása a plodnosť v živote. Chceme vrátiť silu Eucharistii, príď Duchu presvätý, príď ty moc z neba, svetlo, ktoré osvecuje srdcia človeka. Osvieť dnes naše srdcia, aby sme spoznali Ježiša, aby sme spoznali Ježiša kňaza, aby sme spoznali Ježiša vykupiteľa, Ježiša Boha, ktorý miluje, ktorý odpúšťa a ktorý nás jednocuje so sebou. Že už nežijeme sami pre seba, ale Ježiš žije v nás. O príď, Duchu presvätý, hľa, tu sme s matkou v modlitbe. O príď, vlej sa do našich životov, do našich myšlienok, do našich srdc a duší. O príď, Duchu presvätý, zaspievajme. Stýči nás pre nás, doží duše svätý, ľubavý nám daj. Doží duše svätý, stýči nás pre nás, doží duše svätý, O ty, ktorý si zatienil najsvätejšie a najčistejšie srdce matky a ona počala skrze Ducha Svätého, Syna jednorodeného, porodila ho a dala mu meno Ježiš. O príď, Duchu presvätý, zatieň dnes nás, aby v nás začal nový život, aby v nás sa udiali turíce, zoslanie Ducha Svätého, aby zmizol strach a otázky, ako ďalej, aby zmizol strach, ale aby sa narodila zodpovednosť. Je potrebné, aby som to, čo som videl a počul, zvestovať svojim bratom, aby sa otvorili dvere, ktoré boli zatvorené kvôli strachu, aby sme, Pane, boli tými, akými nás Ty chceš, aby sme boli Tvoji svedkovia. Príď a meň nás, príď a oslobod nás od strachu. Príď a daruj nám nové srdce.
pokorné a otvorené Tebe, otvorené Tvojim darom. O príď, Duchu presvätý. Ty si, Pane, z Jeruzalemského chrámu, vrátil sa domov s rodičmi a bol si im poslušný, poslúchal si matku a rástol si v milosti, v múdrosti, vo vedomosti pred Bohom a ľuďmi. A to chýbe nám, to mne chýbe, aby som bol poslušný matke. To chýbe dnes cirkvi, rodinám, mladým, kňazom. O príď, Duchu presvätý, daruj nám ducha jednoduchosti, pokory, poslušnosti matke, aby sme sa nikdy nespýtali, prečo to žiada, ale ako môžem odpovedať na to, čo ona odo mňa žiada. O Pane, hľa, tu som modlitbe s matkou. Ja viem, že ani jedno jej posolstvo nebolo zbytočné, nebolo náhodné, ale že bolo dôležité. Dnes v modlitbe s matkou daj, aby sme vedeli odpovedať na pozvanie, aby sme sa vrátili s ňou a s jej posolstvami do svojich rodín, do mojej rodiny, na moju vysokú školu, na moje pracovisko, do škôl, do utrpení, pokušení, aby som bol poslušný, aby som vytrval, aby som nezabudol na tieto dni milostí, aby som ďalej žil, počúvajúc matku a slova posolstva Panny Márie menia a činí, aby sme rástli vo vieri, v láske, v modlitbe a vo svetosti. Hľa, to potrebujeme. O príď, Duchu presvätý, príď a zmeň nás. Príď a požehnaj nás, príď a osvieť nás. O príď, Duchu presvätý. Drahá matka, hľa, dotýkajúca tvojho lemu šiat, dotýkajúca tvojej ruky a tvojho srdca, to v tejto chvíli robí každý z nás, aby sme pocítili, že ty si živá, že nás miluješ a že si nás pozvala, že nikto z nás tu nie je náhodou, ale že je sem pozvaný. Že nikto z nás tu nie je turista, ako to povedal Jakov, ale že sme tu ako pútnici, aby sme v pote tváre, v obeti, v pokore, v modlitbách, v poklonách a v pôstoch, v obetách, v Eucharistii a vo sviatostiach, aby sme mohli raz oslobodiť sa, vstať a začať chodiť, aby sme sa vrátili úplne k Otcovi. O príď, Duchu presvätý, príď a zmeň ma, uzdrav ma. O príď, pretože v nás sa modlí ten duch a tá modlitba svätého Bartimeja. Pane, syn Dávidov, daj, aby som znovu videl, otvor moje oči, aby som videl, že si dnes prítomný vo svete. Otvor moje srdce, aby som dnes skrze mňa
boli apoštoli modlitby vo svete, človek, ktorý verí, kresťan, ktorý miluje, o príď Duchu presvätý. Daj a otvor moje oči, aby som videl Tvoju prítomnosť v mojej cirkvi, aby som ukázal cestu k Otcovi, aby som ukázal cestu k Ježišovi všetkým, cestu k Matke, cestu k cirkvi, cestu lásky. O príď, Duchu presvätý, potrebujeme ťa. Naša duša túži po Tebe, ako suchá zem. O príď, Duchu presvätý, oplodni tieto dni, ako veľká rieka, vlej sa do našich srdc, aby sme boli znovu Tvoji, viditeľným znakom vo svete. Príď a obráť naše srdce, osviet naše duše, zmeň náš život, požehnaj nás, požehnaj naše rodiny, požehnaj naše domovy, naše národy, požehnaj naše kostoly. O príď, Duchu presvätý. Matka, akú radosť mali v Ein Karem, keď si vyslovila svojej príbuznej Alžbete šalom. Akú radosť mali pastieri, keď si im ukázala v náručí svojho jednorodeného syna. Akú radosť, spokojnosť a šťastie bolo v životoch a srdciach mudrcov, keď si im ukázala svojho syna a prijala si za ňoho dary. Aká radosť bola, keď si pozerala na svojho syna, ktorý oslobodzoval od zlého a od zla, nad ktorými on vládol. Aká radosť bola v tvojom srdci, keď ti povedali ženy, blažená matka, ktorá ťa porodila. Ó, drahá matka, blažení sme aj my dnes, keď si nás sem ty pozvala a keď nás obnovuješ a znovu rodíš. Keď od dnes bude sa vedieť, že sme boli v Medžugorí, keď v našich životách od dnes budeme vedieť, že sme Medžugorie, Medžugorská škola modlitby, života, zbožnosti, svetosti, lásky, duchovnosti. Ó, Duchu Svätý, naplň naše srdce radosťou, tak ako aj Alžbetino srdce, aby sme vedeli, že Matka môjho Boha je tu a preto sa ti klaniam. Ty si bola prvý svetostánok, ty si bola prvá katedrála a svätyňa na tejto zemi, utkaná z Ducha Svätého. Milujeme ťa, Matka, prišli sme ti povedať, že nechceme sa vrátiť bez teba, ale s tebou. Že sa nechceme vrátiť do našich rodín len s informáciami, ale s posolstvami, že chceme žiť a zvestovať Medžugorie, evanjelium svojimi životmi. O príď, Duchu presvätý, a pomôž nám ako Alžbete, ako starcovi Šimonovi, ktorý tak ako Jozef s radosťou volal: Ó, Matka, toto sú dni našej radosti, našej lásky, našej plnosti,
našej zrelosti. O Matka, požehnaj nás dnes večer, požehnaj nás plodmi svetosti a obrátenia. O Duchu Svätý, príď a vylej sa na nás, uschopni nás, aby sme boli dnes apoštolmi. O príď, Duchu presvätý. Matka, tu nám je dobre, preto sme tu, sme šťastní. Ďakujeme Ti, že si nás vybrala a pozvala. Začala si so 6 mladými a dnes milióny ľudí ďakuje. Ďakuje za ich odvahu, za ich lásku, pretože máme Teba, pretože každý deň oni vedeli odpovedať na to pozvanie. A potom prichádzali stále noví a noví. Ďakujeme Ti za minulé roky, za tieto stretnutia mladých. Ďakujeme Ti za všetko to, čo si učinila v našej domovine, v Chorvátsku, pretože je dnes deň vďaky, deň pokoja, mieru, pretože dnes, v dnešný deň, bol zvrhnutý náš nepriateľ. My potrebujeme pokoja, mier. Daj, Panna Mária, nech pokoj tečie do libanonských srdc, do rumunských srdc, do srdc veriacich, ktorí prišli z Izraela, z Ruska a zo všetkých krajín sveta. Ó, Matka, či nevidíš, že ťa všetci potrebujú? Hľa, tu je mnoho mladých z celej Európy, z Ameriky, Kanady, z Japonska, z Indonézie a všetci ťa hľadáme. Všetci chceme sa s Tebou spolu vrátiť. A preto plný radosti, plný lásky ďakujeme, že si tu a chceme sa modliť spolu s Tebou, s Ježišom, s cirkvou, aby dnes boli naše turíce zoslanie Ducha Svätého, aby sme sa znovu zrodili v milosti, v obrátení k novému životu. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Nikdy nebolo počuť, že by si niekoho opustila, kto sa k Tebe utiekal, kto ťa žiadal o pomoc. Každý deň prichádzali nové skupiny pútnikov, nové tisíce a nové milióny ľudí. A Ty si všetkých vyslyšala, utešila, uzdravila a požehnala. A neodmietni ani nás, Matka a príhovornica naša, zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.
Matka a kráľovná pokoja, oroduj za nás. Matka cirkvi, oroduj za nás. Matka a kráľovná našich rodín, oroduj za nás. Drahí mladí priatelji, braćo i sestre. Drahí mladí priatelia, bratia a sestry, vitajte. Vitajte u matky, u otca. Vy ste doma. Vy nie ste v cudzej, neznámej krajine, ale vy ste u matky a ona učinila, že ste vy prešli aj oceány, aj tie najvzdialenejšie ostrovy, odkiaľ ste prišli. Nás možno niektorí poprvýkrát vidíte kameň, skaly, tieto rastliny, vegetáciu, tieto kríky ostnaté, chudobu na niektorých miestach. A tento kameň sa mnohokrát zarezával do živé mäso bosonohých pútnikov. Videli ste, ako je vyhladený ten kameň, tie skaly. A ten kameň prevzal dotyk tej bosej nohy, ktorá sa ho dotkla. A milióny pútnikov prešlo stadeto. Skade ste vy a predvčerom prechádzali, od pondelka, kde ste prechádzali. A mnohí išli tiež smerom ku Križevcu. A s mnohými sa stretnete a každý ten kameň nesie jedno svedectvo, jedno meno, jednu modlitbu, sľub, slzy, utrpenie, obetu, modlitbu a pokánie. Každý ten kameň je svedkom, z ktorého kričí to svedectvo. Pozri, pozri, ja som svedkom obrátenia, ja som svedkom z premeny kamenného srdca na srdce z mäsa. A to môže učiniť len Boží duch a môj syn, ktorý vám to slúbil skrze proroka. Áno, my sme sem neprišli preto, aby nás klamali to na tomto slnku. My vieme, čo je more, čo je zábava, tanec a hry. Ale my sme si vedome vybrali pokánie, obetu počas týchto dní v spoločenstve zo všetkých národov, krajín, jazykov. Áno, toto je cirkev. Cirkev nie je na letisku, cirkev nie je na futbalovom ihrisku, tam, kde ukazujú smerovky na cestách niektorých ľudí alebo nejaké iné programy. Ale cirkev je tu, kde je jeden duch, kde je jeden hovor, jedna modlitba, jedno telo a jedno srdce. To je to spojenie a jednota vo sviatosti Božej lásky. Áno, to je cirkev, ktorá má jeden jediný jazyk a jeho meno je láska. Jeho meno je modlitba, ktorá má jednu jedinú komunikáciu, čiže medzi nami blížnymi a našim Bohom, a to je dar lásky. My sme stratili ten dar a preto sme svedkami aj rôznych vojen, násilí a sebeckosti. Sebeckosti v srdciach politikov, sebeckosti v srdciach bohatých. Či nie je zastrašujúcim dnes pozerať na Londýn, ako vytiahnuté ruky najbohatších ľudí vo svete hľadajú, kto bude privádzať vodu. Možno to nevedeli v Etiópii, ale dnes mnohí vedia, čo to znamená mať chlieb. Či Boh toto dovoľuje, aby sme sa naučili konkrétne, čo je láska. Láska nie je sebeckosť, láska nie je pýcha, láska nie je oponovanie proti druhým ľuďom a zatváranie sa pred druhými ľuďmi. Láska nie sú hranice, ale láska je darovanie sa, dávať sa seba, svoj život za druhých. A preto Panna Mária od začiatku berie kríž ako najväčší znak v dejinách sveta a stvorenia. A nie väčšieho znaku než tento. Dať svoj život za druhých ľudí, byť tu pre druhých ľudí. Na tomto znaku lásky my počujeme modlitbu. Oče, prosím ťa, odpustím. Áno, to je hlavná dimenzia lásky. Odpustiť, vedieť, odpúšťať.
vedieť, učiniť to, čo učinil Ježiš, dať sa druhým a ochrániť druhých. Otče, prosím ťa, odpustím. Častokrát nevedia, čo činia, ale ty vieš, akí sú krehkí, poznáš ich slabosť. Či sa zmení dnes naša láska v nejakú falošnú spravodlivosť, nejakú politiku a v sebeckosť, alebo odtiaľto si vezmeme to ponaučenie Panny Márie, aby sme jeden pre druhého boli znakom pokoja, znakom lásky, znakom dobroty, znakom svetosti a úcty. Zničený je ten znak. Vidím Francúzov a ich trojboj. Spomeňte si na 1500 výročie krstu. Som šťastný, že som mohol byť na tej veľkej príprave, na tom fantastickom programe, ako si to predstavovali a aj vykonali biskupy. Posledný deň v tú sobotu som mal celé popoludne a tú noc tam mal prísť pápež. Všetky tie tisíce ľudí boli v modlitbe, v poklone, v adorácii, na výletných miestach, na asfalte, na letisku. A keď ráno bolo počuť, zahrmel hlas pápeža ráno do Francúzska. Francúzsko, čo si urobilo zo svojho krstu? Francúzsko, čo si učinilo ako veľká krajina svetcov, veľká krajina a matka svetcov, matka mystikov, matka učiteľa cesty svetosti a evanjelia. Kde je tvoj krst? Dnes znieje ten hlas tu nielen vám, Francúzi, ale aj nám, Chorvátom, vám. Vidím Rakúšanov, Talianov, vám, Maďari, vám, Rumuni, vám, Nemci, vidím vaše zástavy. Nám všetkým hovorí pápež a vlastne Panna Mária, čo ste urobili so svojím krstom? My sme svedkovia, ako naši v danom okamihu vedeli politici, rodičia, školstvo, ako vedeli oznamovať to, čo človek vie a že len to je človek a že toho robí človekom, ak vedomosťou sa stáva bohatý. Zabudli sme na kultúru srdca a človek bez srdca nemôže mať radosť. Nemôže milovať taký človek. Človek bez srdca sa nemôže modliť a nemôže sa páčiť Bohu. A keď z jednej strany máme školu a ona ničí srdce, tu tieto kopce a táto dolina medzi nimi, ktorá je objatá prítomnosťou Panny Márie a je naplnená milosťou, to prichádza do našich srdc. Tu už 26 rokov, mesiac a pol, je zo dňa na deň škola lásky, čiže lekcia novej lásky. Panna Mária sa dotýka nášho srdca a oslobodzuje ho od toho, čo nie je v ňom láska a učí nás, aby láska bola najdôležitejšia v modlitbe, aby bola najdôležitejšia vo viere a v komunikácii s blížnym. Nemôže byť pokoj a mier tam, kde nie je lásky, pretože kde nie je lásky, tam nie je odpustenie. A preto, čo sme urobili s krstom, či nie je štatistika Európy a najdôležitejší predmet sociológia. Hľa, koľko ľudí vystúpilo z cirkvi, sociológovia, cirkvi, kňazi, koľko je potratov, koľko je nešťastných ľudí, koľko je samovrahov, koľko je delikventov, narkomanov a podobne. Nie, nechceme to spočítavať, nechceme tieto čísla spočítavať, ale chceme roznášať svetlo do tmy, chceme do tej mútnej vody vložiť milosť, ktorá vyčistí tú vodu. A to je to, čo tu robí Panna Mária. Preto je veľmi dôležité, aby sme vážne pochopili Medžugorie. Nesmieme sa zahrávať.
pretože zahrali sme sa so svojou prírodou a okolím, ktoré nám dal Boh. A dnes máme neporiadok v klíme, vo vzduší, šoky. Jeden deň je 20 stupňov Celzia a pred 4 dňami 40 stupňov a vyššie. A to nie je normálne. Nie je normálne ani rozvod manželstva. Strácame svoje deti a budú nešťastné. Nie je normálne potraty, zabíjanie. Nie je normálna vojna, ale láska je normálna. A to je príroda človeka. Byť ako Boh, božskou láskou, byť napojený. A preto nás tu Panna Mária učí. Tu v tomto priestore, kde komunizmus 50 rokov ničil ideály viery. A dnes si ty myslíš, že máš slobodu. Nemáš Taliansko slobodu. Dnes tvoje Kvirinále a nejaké štátne vedenie zatajuje Ježiša a hovoria, nepotrebujeme v Taliansku Ježiša. Nie. Ježiša potrebujete aj vy, Taliani, a aj vy, Nemci, potrebujete. Európa potrebuje Ježiša. Urobili ste chybu. Ak ste si vybrali vy, Nemci, Dalajlámu a dali ste pred nášho pápeža Benedikta XVI. Ste v blude, Nemecko. Nesmiete si vyberať falošných učiteľov tmy a akékoľvek iné náboženstva, keď máme. Veď my máme svojho pastiera a zjavenie. Musíme pozerať to, čo povedal Boh. Ak on povedal Petrovi, že on je Peter, aj my ho musíme prijať, tak ako pri Cézarej Filipovej. Svojmu Petrovi musíme povedať, ty si náš pápež a moja láska ide k tebe. Rakúsko, vy, ktorí vychádzate z kostolov a zabúdate na modlitby a iné európske zemi, Panna Mária sa vás pýta, čo ste urobili od vášho krstu? Či sú apoštoli, ktorí sa môžu vrátiť do Kanady, Rakúska, Ameriky, do Talianska, Nemecka, do všetkých ostatných štátov a začať žiť autentické evanjelium. Áno, Panna Mária hovorí, hľa, Ježišu, syn môj, toto sú tí, ktorých som tu v Medžugorí zhromaždila počas týchto dní. Ovce na poli, v tejto veľkej hale, v tomto večeradle v Medžugorí. Toto sú apoštoli, ktorí zmenia svet. Ďakujeme ti, Panna Mária, že si vybrala týchto mladých ľudí, tieto dievčatá a mladíkov, ktorí odnesú evanjelium celému stvoreniu a zmenia školu, výchovu, rodinu, politiku sveta zmenia. Drahí mladí priatelia, ja sa musím vrátiť naspäť, pretože dôležité sú tieto dni. Pripomínajú mi svätú Terezu Veľkú, ktorá hovorí, ja môžem zniesť to, že niekto je učenejší odo mňa. Môžem zniesť, že niekoho majú radšej než mňa a že je krajší než ja. Ale nemôžem zniesť to, že niekto viac miluje než ja. To si nedám. Ja sa musím snažiť, aby som ja bola ten, kto najviac miluje, až dokonca miluje. Bratia, nedovoľte, aby niekto mohol viac milovať než vy. Nedovoľte to. Pretože vaša Terézia, Francúzi, malá Tereska Ježišková povedala, ja chcem byť láskou cirkvi, srdcom cirkvi, chcem byť ako Mária, pretože ona je srdcom cirkvi. Chcem práve tak, ako ona milovať. Či ja viem pozerať na pannu, alebo ja poviem, ako ľahkomyselne povedia ľudia, a kto vie, čo sa tam deje. Veľké velebné diela sa tu dejú. Chcel by som, aby prehovoril človek, ako pred mesiacom jeden kňaz z Kóree, ktorý má doktorský diplom z Ameriky. Skončil som pastoračnú teológiu, dostal som doktorát a vraciam sa domov. Nikdy sme sa na seminári, na bohosloveckej fakulte, nikdy sme sa tam nemodlili ruženec. Nikdy sme sa na seminári, v seminári modlili ruženec a to ma šokovalo.
A vlastne takýto ambient vychováva človeka a on sa potom vráti domov do Kóreje. A on bude nositeľom modlitby a viere, kvások nového života. Nie, on nemôže, pretože on si odnáša len intelektuálne hodnoty, ale je potrebné zmeniť človeka. Nie idei zmenia človeka, nie konštatácie, ale milosť je nám potrebná a pre milosť potrebuje človek poklaknúť. Pre milosť je potrebné zopnúť ruky, zdvihnúť srdce k nebu a začať pokorne modliť sa ruženec. Toto je škola ruženca. Medžugorje má meno ruženec. Preto, drahí priatelia, bez ruženca sa nevráte do Francúzska, pretože sa utopíte. Bez ruženca nemôžete ísť naspäť do Nemecka, pretože budete odmietnutí, nepodarí sa vám to. Nepočuli ste dostatočne, nie ste dostatočne zažili. Môžete sa cítiť tým, čo ste dostali v tieto dni, ak vytrváte v modlitbe. A preto vás pozývam, prosím vás. Prečo povedala malá Terézia, chcem byť láska cirkvi? Je to preto, lebo to je deficit, to je nedostatok mojej cirkvi. Cirkvi, ktorá už nekľakčí pred Ježišom, ktorá sa nemodlí ako rodina, ktorá sa nemodlí ako farské spoločenstvo, ktorá nemá modlitebné spoločenstva ani školu modlitby. A preto je potrebné Medžugorje. Ďakujeme, Pane Márii, ako začala s touto školou. Pred chvíľou hovoril Jakub a skoro som sa rozplakal, aj som sa hanbil, aby som po ňom ešte hovoril. Ja ho mám veľmi ráda, veľmi si ho vážim. Mám ho rád už 26 rokov a mesiac a pol, pretože som videl, že on bol veľmi odvážnym chlapčekom, mudrým chlapčekom, veselým chlapčekom bol niekedy. V 5. deň, keď deti vizionárov odviedli policajti do nemocnice na psychiatriu, polícia rozhodla a rozkázala lekárom, aby ich vyšetrili a aby povedali, že sú chorí. A keď po celodenných vyšetreniach lekári povedali, tieto deti sú zdravé, policajt začal hrešiť, nadávať a povedal, my potrebujeme dokument, že tieto deti sú choré, nenormálne, napíšte nám taký papier, dokument. A lekári povedali, nie, jestvuje lekárska etika, ona nás zavezuje. A Jakub malý, vtedy 10-ročný, ktorý chcel pomôcť lekárke, ktorá ich napádala, urážala. A ten vtedy 10 rokov malý chlapec, tento Jakub, povedal, chcem vám niečo povedať. My neklameme, ako hovorí polícia, ako hovorí lekárka. My hovoríme len pravdu, len to, čo sme počuli a videli. A aby ste vedeli, ja som pripravený za to, čo hovorí Panna Mária, aby som bol jej svedkom. Ja som pripravený dať svoj život. Ja dám aj svoj život a aj moju krv za Pannu Máriu. A to povedal Jakub pred 26 rokmi, mesiacom a pol. Vtedy mal len 10 rokov. A keď lekár pozeral na toho malého chlapčeka, ktorý s malou pestičkou povedal, ja som pripravený aj zomrieť a dal svoj život, tak ten lekár pozeral, ako má ten chlapček odvahu a povedal, toto nie je manipulácia. Toto je na 100% skúsenosť toho dieťaťa, ktoré sa bojí, má strach od utrpenia, ale chce zomrieť. A to je reálna skúsenosť, nebojí sa. Vydali ste sa zlou cestou, povedal ten lekár policajtom. Vrátil sa do Medžugorja a tak zostal dodnes. A ten lekár tiež sa obrátil a jedna ďalšia lekárka, ktorá povedala Jakubovi, ty si najmenší, polož moju ruku na plášť matky, keď budete mať zjavenie, keď sa vám zjaví, ja by som sa jej chcela dotknúť. A ten malý chlapec Jakub vtedy povedal, áno, môžeš. A keď sa zjavila Panna Mária, tak Jakub hovorí, tu sa dotýkaš nad kolenami, šiat Panny Márie. A ona, lekárka, svojou rukou a svojimi prstami
pohybovala a povedala im, nič necítim, nič. Potom odtiahla ruku tá lekárka a deti začali plakať vizionári a povedali, zašpinila si šaty Panny Márie, oklamala si nás, viac to nedovolíme. Lekárka sa utiahla, po 4 dňoch ich znovu zavolala a povedala, nemôžem odvtedy spať, môžem znovu prísť. A potom povedali ste mi, že som zašpinila šaty Panny Márie. Ja to nechcem robiť. A odvtedy po 4 dňoch tá lekárka sa vyspovedala a odvtedy až dodnes sa modlí. Prichádza na Podbrďak, nemá náhodou službu, dodnes robí v nemocnici. Ona preberá na seba kríž choroby tých detí, ktoré lieči. Je to detská lekárka. A my sme sem prišli nie preto, aby sme zanechali špinavú stopu, fľak v našej mladosti, pretože situácie, v ktorých žijeme v tomto svete, ale prišli sme sem preto, aby sme pocítili teplo matky, aby sme mali silu ako vizionári, aby sme mali silu a odvahu. Keď Panna Mária hovorila tomu malému chlapcovi, postite sa, on povedal, Panna Mária, vieš, polícia je tu, ja nemôžem to posolstvo zobrať do kostola. Tedy strážili policajti pred domami týchto detí. A ten chlapec, Jakub, vtedy sa poklakol pred kríž, pomodlil sa 5 otčenášov, zdravasov, pozrel von okno a videl, že zatiaľ ten policajt zaspal. Otvoril okno a utiekol, prišiel do kostola a povedal mi, musím ti niečo povedať, otče. Položil som ho, postavil na oltár, zdvihol som mikrofón a ten malý Jakub vtedy povedal, dnes sa mi zjavila Panna Mária a povedala, postite sa, ja potrebujem váš post. A ľudia sa rozplakali a ja som sa spýtal, ste pripravení, chápali ste? A ľudia odpovedali, áno, chceme sa postiť, sme pripravení na všetko to, čo nám povie Panna Mária. A takto platí až dodnes. Učiniť všetko to, čo od nás žiada, čo chce Panna Mária. To je naša odpoveď, bratia a sestry. Nie je lepšieho, krajšieho zvolenia, než to, čo žiada matka od svojich detí. To je poslušnosť, ktorú žil Ježiš 30 rokov v Nazarete. Už 26 rokov Medžugorský kostol, táto farnosť žije posolstvo Panny Márie. A preto som vďačný nielen Jakubovi, Miriane, Vicke, Márii, Ivanovi, čiže vizionárom, ale vďačný som všetkým farníkom, ktorí sa pretlkali cez strážnikov, policajtov, aby prišli do kostola, aby sa celú noc modlili, aby prišli na omšu, aby sa modlili, aby sme žili dôstojne posolstva Panny Márie. Medžugorie neprešlo len tak ľahko po 26 rokoch. 26 rokov to sú dejiny utrpenia, dejiny prenasledovania, dejiny vysmievania Boha a Panny Márie. Napriek všetkým zázrakom, keď Ježiš posiela Jánových učeníkov, povedzte prorokovi, že malomocní sú uzdravení z malomocenstva, že slepí vidia, že chromy znovu chodia a že hriešníkom sa odpúšťajú hriechy. Ten prorok vedel, čo to znamená. Žiaľ, v dnešnej dobe kresťania nevedia, čo znamená. Drahé deti, ja som vaša matka, ja som kráľovná pokoja. Dnes to my nevieme. Nám sa zdá, že Panna Mária je žena z knihy, z našich teologických kníh. Zabudáme, že ona je matka z Nazaretu, matka naša. Ona nie je matka subtilné teológie, matka bolesti je, matka, ktorá má slzy, matka, ktorá plače. Prečo? Aby zdvihla nás, aby nás pritiahla k sebe, aby sme zapálili svet novým ohňom, novým plameňom lásky. A keď Ježiš hovorí, že nemá nikto väčšiu lásku než ten a ukázal na kríž a takto zostalo na veky. A keď si spomenieme na proroka Izaiáša, 43. kapitola, kde je napísané:
Ja som si ťa vybral, tvojim menom som ťa pozval a ty si môj. A ak budeš musieť prejsť cez oheň, ja som s tebou. Ak musíš prejsť cez vodu, nepotopíš sa a oheň ťa nespáli. Neboj sa, pretože ja ťa milujem, neboj sa. Do svojich dlaní som ťa vrezal, neboj sa. Ty mi patríš a ty si môj. Drahocenný si v mojich očiach. To hovorí ukrižovaná láska z kríža. Ja som drahocenný v Božích očiach, hovorí táto téma lásky. Čiže ja môžem milovať, pretože Boh ma učí milovať a práve jeho srdcom chcem milovať, jeho logikou, jeho cestou, odpúšťajúc nepriateľom, prijímajúc kríž, nespravodlivé odsídenie, nespravodlivosť sveta, pretože problémy sa neriešia na námestiach, na uliciach, štrajkami. Nerieši sa problém tým, keď sa zapalujú mestá, keď sa zabíjajú ľudia, ale problém sa vyrieši tým, keď zmeníme svoj život, keď sa obrátime. Pretože to je problém mojej rodiny. Keď môj brat trpí, z podobenstva o marnotratnom synovi starší syn sa netešil návratu svojho brata. Bolo potrebné, aby láska začala vrieť v ich srdciach, aby sa objali v láske. A dnes cirkev je rozkuskovaná, dnes je láska rozkuskovaná, dnes sú jednotlivé národnosti zničené, padnuté. Práve to potrebujeme, tú kapitolu Božieho slova pre nás ako cestu, pre nás ako ponaučenie, ako odpoveď. Mňa môj Boh miluje. Ja to chcem ukázať. Ja som drahocenný v jeho očiach. Ja chcem spoznať v srdci druhých ľudí, na tvári, v manželstve druhých ľudí, že sú drahocenní a že ich Boh miluje. A že tá láska privádza ľudí, aby boli misionármi, aby boli svedkami, že môžu zomrieť aj za Ježiša. Tak ako povedal Jakub ako 10-ročný chlapček, to nie je niečo nové od začiatku cirkvi až dodnes. Deti boli tí, ktorí boli mučeníkmi a ktorí zomierali za Ježiša. Bratia, hľa, toto sú dni milosti, keď stojíme pred veľkým pozvaním matky, pred pozvaním na premenu vlastného života. Prečo? Pretože svedok môže byť len ten, kto videl, kto počul a kto to zažil. Nie, to sa budú pýtať, čo hovoria, čo ste videli v Medžugorí, ale povie sa vám, vy ste moji svedkovia, choďte až na koniec sveta, vy ste svetlo, vy ste kvások, vy ste mesto, ktoré je vystavané nahore, na kopci a nemôže byť prikryté. Čiže nemôže byť zatajené poslanie cirkvi, pretože je sviatosťou dnešného sveta a preto je dôležité, aby ten kvások bol vložený do tej múky sveta, aby svetlo bolo znovu zapálené v lampe, aby mladí znovu spoznali povolanie kňazstva, rehoľníctva, aby sa znovu obnovila cirkev, pretože aj dnes Ježiš pozýva. Ten, kto je pripravený byť jeho svedkom, koľko tisícov mladých na týchto kopcoch v tejto svätyni sa rozhodlo zanechať všetko a ísť za Ježišom. Keby všetci tí kňazi sa tu zhromaždili, kňazi, rehoľníci, rehoľničky, ktoré vlastne dostali povolanie tu v Medžugorí. Plno by tu bolo, celý tento priestor bol plný týmito ľuďmi. Koľko ľudí by tu bolo, ktorí by povedali, vy, ktorí ste dostali milosť fyzického uzdravenia tu v Medžugorí, čo si myslíte, koľko tisíce ľudí by tu bolo, ktorí by povedali, áno, nepovedala medicína, už nie je pomoci, ale Panna Mária povedala, neboj sa, ja ti pomôžem. Áno, napriek všetkým našim ľudským bezmocnostiam, tu na tomto mieste otvorilo sa nebo. Tu je milosť pre všetkých daná. Tu je odpoveď pre všetkých a preto Panna Mária chce,
aby si bol toho svedkom. Jakub nedostal v škole ani od rodičov tú odvahu, ale dostal milosť, ako hovorí, z očí Panny, aby s oduševnením mohol povedať: vidím Pannu Máriu, a keď vaše noviny píšu proti nemu, alebo v televízii hovoria proti nemu, on ďalej svedčí o tom, že videl Pannu Máriu. A za jeho svedectvom stoja tisíce a tisíce obrátení. Mimoriadni sú vizionári Medžugorí, aj keď je zamútená trocha vody, ale znovu z prameňa vyteká čistá voda. Tak je to aj tu v Medžugorí. My sa zhromažďujeme a dotýkame sa sily viery a vraciame sa s tou vierou. A nemôže nás niekto len tak ľahko zničiť, pretože my vieme, ako treba cítiť vieru. A preto Panna Mária hovorí: ponáhľajte sa k Eucharistii, prechádzajte s povedelnicami, tým stretnutím, kde sa zrodíte v nového človeka, v nové stvorenie. Medžugorie je liečilišťom našej duše, nášho tela, nášho pohľadu na manželstvo, na cirkev, na Boha, na stvorenia a na mládež. A ak aj celý svet sa postaví zajtra proti vám, vy sa nebojte, pretože Panna Mária vás posiela, aby ste boli znakom v dnešnom svete, a preto vás potrebuje vaša domovina, vaši vrstovníci vás potrebujú, i vaša cirkev vás potrebuje. Odpovedzte na to veľké volanie, drahá matka. Ak dnes pozeráme na naše pozvanie, na misiu, na milosť, na ktorú nás Ty posielaš, na tú cestu milosti, tak potom sme ako proroci. Tak ako proroci, ktorí vedia, kam idú a čo je potrebné odovzdať, aké je to posolstvo. Daj a upevni krok na tejto ceste, vymodli nám tú milosť a pomôž nám, tak ako títo vizionári cez choroby, pokušenia a trápenia previedla, aby mohli svedčiť už vyše 26 rokov a poučať svoju cirkev aj v tieto dni. Z Kanady, z tvojho mesta, vidím kanadskú zástavu, prišiel arcibiskup a povedal: bol som dojatý Medžugorím, chcem vrátiť sa do svojej cirkvi a kázať o tom, čo som tam videl a čo som tam zažil. Áno, aj dnes, aj včera všetci Maďari počuli svojho biskupa z Budapešti, ako k vám hovoril, ako vás pozýval k tomu, čo tu hovorí Panna Mária, aby ste tu žili v Budapešti, aby ste to žili v Maďarsku. A tak poradí biskupy z Ameriky, z Libanona, z Chorvátska, z celého sveta pozývajú vás, ako aj Panna Mária, aby ste žili jej posolstva. Spomeňte si tu lokálny biskup, ktorý zomrel, zosnulý monsignor Pavol Žadnič 25. júla na deň svätého Jakuba, na patróna tejto farnosti. Vtedy bola birmovka, deň birmovka, čiže mesiac od začiatku zjavení. On povedal nahlas: deti neklamú, tieto deti hovoria pravdu. Tieto deti svedčia o tom, čo počuli a videli. My musíme odpovedať na to pozvanie. Musíme vykonať všetko to, čo oni hovoria. To bolo povedané o mesiac neskôr, od začiatku zjavení. Vtedy bola birmovka na svätého Jakuba tu v Medžugorí. To je zapísané, zaznamenané. A on vyznal svoju vieru svojou charizmou biskupskou, ale pod ďalšími okolnostiami danými vtedajším štátom zmenil svoj postoj, nie preto, že by sa zmenilo Medžugorie, ale bolo to od neho žiadané. A jeho svedectvo, vtedajšie svedectvo bolo: deti hovoria pravdu. A toto skutkami ukázala Panna Mária, zázrakmi. A záleží na nás, s akým oduševnením pôjdeme odtiaľto a či budeme žiť posolstva, svedčiť o posolstvách a či sa vrátime tak do svojich rodín.
Nezneverte. Mladým patrí odvaha. Pre mladých je čnosťou odvaha. Mladí sú pozvaní, že môžu ísť tam, kam nemôžu iní. A preto je veľmi dôležité, aby sme sa oduševnili preto, čo žiada Panna Mária. Dnes, ako na Genezareckom jazere, kráčal Peter, Jakub, Ondrej. Dnes hovorí Ježiš aj vám. Poďte, buďte moji svedkovia, choďte do celého sveta, vráťte sa do svojich domovín, kážte svojim životom a buďte pred celým svetom svedkami. Boh je ten, kto miloval tento svet. Boh nechce zanechať tento svet a nechce ho len tak odovzdať ľuďom, prepustiť, ale ľudia, ktorí sa ponúkli ako politici, ukázali, že nie sú dôstojní držať kormidlo národnosti. Vidím znovu francúzsku zástavu. Pred 50 rokmi váš minister, ktorý zasvetil Francúzsko, Schumann, ktorý zasvetil Francúzsko spoločne s ministrom Talianska, Panne Márii, takisto aj s premiérom Adenauerom. Nemecko zasvetil Panne Márii. Tí traja muži týždeň sa modlili a vytvorili ideu novej Európy a dali 12 hviezd korunu Panny Márie ako symbol Európy. Dnes nasledovatelia tých veľkých ľudí Pannu Máriu nepotrebuje Európa, ani Ježiša nepotrebuje Európa. To nie je odpoveď. Odpoveď je, že Francúzsko potrebuje Ježiša, Nemecko potrebuje Pannu Máriu, Rakúsko potrebuje matku, Európa ju potrebuje. Bez Ježiša sme nič. Sme len robotníci, zhromaždenie robotníkov, ktorí chodia len ako slepci. Bratia, tento svet nemôže žiť bez Boha, pretože Boh ho stvoril a on má zmysel v Bohu. A preto musíte byť tým svetlom a tou silou v nevedomosti dnešných politikov, nevedomosti našich vedcov dnešných rodičov, ktorí si zvolia falošnú zlú cestu neverí. Nie, Medžugorie nás učí niečo opačné ako Golgota, práve tak ako Getsemani. Prišli sme sem, aby sme si vybrali správnu cestu a to je cesta, vrátim sa k Otcovi. Tento svet má budúcnosť, pretože Panna Mária je s nami. Tento svet má požehnanie a bude mať požehnanie, pretože Panna Mária nás vybrala, aby sme niesli tento svet a ochraňovali ho. Panna Mária, dnes si vyberáme tento svet. Buď matkou našich národov, buď matka nášho národu, našej národnosti, chráň našich ľudí, našich kresťanov, našich biskupov a kňazov ochráň. Ochráň našich vedcov. Nedovol, aby nás niečo oddelilo od toho koreňa, ktorého meno je Boh, ktorého meno je Ježiš. Naša budúcnosť je v Bohu a preto, Panna Mária, ďakujeme Ti za každé posolstvo, ktoré nás vedie k Bohu, pretože každé Tvoje posolstvo je sila, ktorá nás vedie k Otcovi. Hľa, tu sme, vedie nás, Panna Mária. Ďakujeme Ti za 26 rokov, mesiac a pol, za Tvoju lásku, za Tvoju materinskú prítomnosť. Zostaň s nami a vráť sa spolu s nami. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Kráľovná pokoja, oroduj za nás. Ďakujeme zo srdca Pátrovi Józovi za jeho svedectvo za Pannu Máriu, za jeho lásku k Panne Márii, za všetko to, o čo sa s nami podelil. O 6. máme ruženec, o 7. je svätá omša a po svätej omši máme krátku poklonu a potom je rozlúčenie v piesni. Zajtra ráno o 5. máme svätú omšu na Križevci a tým končí Festival mladých. Takže do 6. do počutia. Like